Ktoré majstrovstvá sveta vo futbale si pamätáte ako prvé? Ja si pamätám tie, ktoré v roku 1978 boli v Argentíne. Bol to mundiál. Vo finále vyhrali domáci nad Holandskom 3-1. Najväčšou hviezdou bol Mario Kempes. Som mal vtedy presne 10 rokov. Boli to majstrovstvá, ktoré sa hrali s takouto loptou. Volala sa tango. Ona bola väčšia samozrejme a bol to veľký šok, pretože dovtedy sa všetky majstrovstvá sveta hrali s takouto klasickou loptou. Čiže to bola krásna spomienka, ktorú ako na tú Argentínu mám. A keď napíšete do komentára, ktoré majstrovstvá sveta vo futbale si pamätáte ako prvé, tak môžete vyhrať tento krásny darček. Sú to futbalové lopty všetkých majstrovstiev sveta od roku 1970, ktoré boli v Mexiku, podnes, ktoré sú znovu v Mexiku. Je to originál od Adidasu. Napíšte dole do komentára, ktoré majstrovstvá sveta vo futbale si pamätáte ako prvé a môžete vyhrať úžasnú cenu.